Stala sa nám taká vec, ktorá je žiaľ na sociálnych sieťach už pomerne bežná. Nejaká firma si stiahla moje fotky a použila ich do svojich reklám na lákanie investorov na Slovensku. Samozrejme, asi tak ako všetkým, ani mne nie je príjemné, keď niekto zneužíva moju identitu. Dozvedeli sme sa o tom tak, že nám zavolal náš investor, či sa naozaj jedná o nás. Okamžite sme na túto informáciu reagovali a podnikli potrebné kroky. Nebudem sa tu teraz obšírne vyjadrovať k tomu, ako to dopadne, keď sa necháte oklamať takýmito podvodníkmi. No chcem vám povedať, aby ste si v tejto dobe, keď je naozaj skutočne jednoduché vytvoriť akúkoľvek reklamu, tváriť sa na akúkoľvek firmu, dávali pozor na to, komu zverujete svoje údaje, informácie a peniaze. Ja osobne pri investovaní, ak sa nejedná o známu spoločnosť, vždy trvám na osobnom stretnutí a poviem vám, že sa mi to už viackrát osvedčilo. Pretože to, čo dokážete navnímať na 4 oči, online zatiaľ nedosiahnete. Na záver by som ešte rád povedal, že pri investovaní treba byť vždy opatrný. Nikdy sa netreba nechať uniesť emóciou a výška sľubovaného výnosu nesmie byť tým faktorom, ktorý rozhodne, komu necháte svoje peniaze.